Ak je nejaká myš, ktorá ma do tohto hobby skutočne dostala, tak je to Logitech G703. Pre mňa veľmi legendárna myš so skvelým tvarom, no dnes už nezmyselnou hmotnosťou. No a práve preto tu mám túto T-Volution Terra Pro, ktorá potenciálne zdedila všetko dobré, zároveň ubrala na váhe a pridala tam, kde to už roky chýbalo. Poďme sa teda pozrieť, či toto všetko je iba nostalgia, alebo je to skutočne tvar, ktorý v roku 2025 chýbal. Balenie je klasika s myšou, káblom, receiverom, náhradnými dot a väčšími skateami a gripmi. Ja tu mám aj 8K receiver, no ten si bohužiaľ musíte priplatiť. A nech s tým sťažovaním dlho nezdržujem, tak hneď prvá vec, ktorá mi tu prekážala a rád by som ju videl napravenú je, že tu nie je nič, do čoho sa dá ten základný 1K receiver pichnúť, takže buď máte niekde bližšie počítač, na stole hub, alebo máte smolu. Riešením je potom aj ten spomínaný 8K receiver, ale ten, znovu, je za príplatok. To je ale na začiatok všetko, čo mi vadilo, poďme na myš. Začnem rovno tvarom, lebo ten je tu pre mňa najdôležitejší a vôbec nesklamal. Je to presne ten G703 shape, ktorý som si pamätal. Myš ako taká je skvelá na palm grip, maximálne komfortná. Na claw grip, no skôr na taký relax claw sa dá, a fingertip by som úplne vylúčil, lebo podľa mňa je výška tých tlačidiel až príliš. Čo sa týka coatingu, ten je tu za mňa skvelý, pretože myš krásne drží v ruke a nijak sa nešmíka. Je to taký ten rubberized coating, takže je na dotyk príjemný, no v tejto čiernej je to absolútny magnet na otlačky prstov, takže na to pozor. Keby to niekomu nestačilo, sú tu aj tie spomenuté gripy, no mne absolútne nechýbali. Myška taktiež extrémne schudla, pretože váži iba cca 49 gramov a v tejto veľkosti a tvare to pôsobí fakt extrémne ľahko. Hlavné tlačidlá tu majú optické sviče, čo je za mňa pohodička a zvukovo sú úplne v poriadku, no z nejakého dôvodu, minimálne na tej mojej, trošku nevychytali travel. Pri aj post travel je tu za mňa dosť citeľný, no najmä od polovice smerom dopredu, čiže pri mojom claw gripe sa to dalo, no dokážem si predstaviť, že pri palm gripe by to vedelo prekážať. Inak sú tu tlačidlá veľmi pevné a nejaký side wobble alebo grind tu nenájdete. Koliesko je tu moja obľúbená časť, pretože je ľahké, no veľmi dobre definované a tie kroky sú jasné. Klik je oproti scrollu tuhší, no tiež tak akurát, aby ste koliesko omylom nestlačili. Bočné tlačidlá tu tiež idú v šlapajách bývalej dizajnovej politiky Logitechu, takže na Terra Pro ostali veľké, ľahko dostupné a veľmi klíky, no predné má trošku väčší pre-travel a obe nejaký post-travel. Pri používaní som to ale nijak extra nepostrehol, takže to beriem len ako takú prídavnú informáciu a nie vyslovene mínus. Na spodku je potom DPI lomeno párovacie tlačidlo, prepínač jednotlivých módov pripojenia a tieto netradičné skatey. Hovorím netradičné, lebo majú pattern, ktorý má zlepšovať ich vlastnosti, no z mojej skúsenosti som si ich úplne neužil. Na mňa pôsobili trošku hlučne a neohrabane, aj keď glide bol absolútne v poriadku, takže moje možnosti sú ich vymeniť za iné v balení, alebo si tam hodím nejaké svoje. Ja tu mám teda aj ten spomenutý 8K receiver, ktorý funguje aj ako ukazateľ všetkých aktuálnych nastavení. Na boku je aj tlačidlo, ktorým si viete upraviť jas, čo cením. No ako fungoval tento 8K receiver priamo z Terra Pro, je to najdôležitejšie. Spárovanie v softveri bolo vyslovene na jeden klik a jednu kombináciu tlačidiel, potom som si nastavil svoj debounce, DPI, polling rate, upravil nejaké ďalšie dostupné nastavenia a šiel do plnohodnotného herného testu. Ja sa priznám, že som do toho šiel trošku ovplyvnený nostalgiou a preto som za každú cenu dúfal, že tá myš bude proste skvelá a budem ju pravidelne od tohto momentu používať. Ale keď som s ňou začal hrať,
tak som si musel trošku pripomenúť, že nie všetko zlato sa bliští a do určitej miery je to aj jej prípad. Čo sa týka pripojenia, fungovania všetkých nastavení, samotného 8K receivera a nejakej tej responsivity, tak tam sa nemám absolútne na čo sťažovať, pretože všetko fungovalo ako malo, nezaznamenal som žiadne výpadky, signál bol vždy dostatočne silný a nemám pocit, že by akokoľvek zaostávala. Povedal by som, že až naopak, a že ak dnes premýšľate o kúpe G703, tak si proste kúpte túto. Mal som ale chvíle, kedy som pocítil ten väčší travel na ľavom a pravom tlačidle a vtedy ma to trošku vrátilo do reality, že nie je úplne dokonalá. Nechcel by som, aby toto video skončilo iba tým, že vám ju 100% odporúčam a je bezchybná, pretože nejaké drobnosti sa nájdu. Myslím si ale, že je to skvelá ergo myš, ktorá v roku 2025 vyplnila to chýbajúce miesto G703. Rozhodne. Chcel by som ale, aby ste si predtým, ako za ňu dáte 90 €, veľmi dobre uvedomili aj nejaké jej nedostatky a podľa toho sa rozumne rozhodli. Koniec koncov, ja osobne som s ňou bol tak celkovo veľmi spokojný. A ak ste vy boli spokojní s týmto videom, tak nezabudnite hodiť like a subscribe. Tu si pozrite niečo ďalšie, no a my sa vidíme zase ďalší piatok. Čaute.